Jimmy Dixon, Skipe, Mamnen, pomaly do pekla. Yeah, tak poď. Zdraví ťa chalán z Mudroňovej ulice, čo postavil si život ako kocky stavebnice. Buď jeden z mála, čo ovláda svoj príbeh sám. Rodina, priatelia, na tých nikdy nezabúdaj. Na spôsob života, na všetkých ťaha dole. To ti vlastne sú ľudia, ťa nenaučia v škole. Máš frajerku, ktorá vlastne nie je ani tvoja. Ona sa už dávno rozdala, čiže si vlastne somár, ktorý sa pozerá cez mreže svojej izby. Dnes môžeš nič, ak si nie si sám sebou istý. Koľko ľudí zapredalo svoju dušu diablovi. Manželky, priateľky nasadia várohy. Nemáš rešpekt ani úctu, si len jeden z mnoha. Prečo veľa ľudí hľadá sa v piesňach a slovách? Lebo sa snažia nájsť aspoň na pár minút pokoj. A povzbudenie nech vedia aj oni zaujať postoj. Cesta do pekla a ty stále spíš. Všichni sme dřevěný loutky. Probuď se